Sobotnejšie do obede patrilo historickým vozidlám a popoludne zasa novým a silným strojom, motorkám. Tie ovládli areál zámku do neskorých večerných hodín, kedy sa predstavilo množstvo motorkárov so svojimi strojmi. Je to taká určitá alternatíva za ten budúci týždeň, keď tu budú iba tie malé Tereziány, mal tu byť Beerfest a tie tradičné motocyklové preteky oldtimerov, ktoré robíme s Petrom Balážom, bohužiaľ, nakoľko väčšina účastníkov týchto pretekov je zo zahraničia, tak z prozaických dôvodov už druhý ročník bol zrušený, čo ma veľmi mrzí. Čiže toto stretnutie motorkárov tu nielen zo Slovenska, ale z blízkeho okolia, z Českej republiky, je takou vhodnou alternatívou a myslím si, že to, čo vidíme okolo seba, stojí, respektíve není treba žiadneho komentáru. Ja im želám len tomuto podujatiu, aby aj večer vyvrcholilo tou správnou motoristickou alebo motorkárskou kultúrou, tak ako sú zvykli. Vždycky hovorím, že motorkári to sú tvrdí chlapi, ku ktorým patria pekné, nádherné stroje, mašiny a tiež pekné baby, aj tých je tu neúrekom. Takže dúfam, že tá spanilá jazda dopadne bez nehody, jak pre tie motorky, tak pre tie spolusediace a že večer tu bude riadná zábava, ale samozrejme v duchu fair play a tých okolností, ktoré toto sprevádzajú. Po prvotnom stretnutí a privítaní sa všetci účastníci vybrali na spanilú jazdu. Usporiadateľmi boli Ferrari Holíč a Iron Rams. Návštevníci si mohli prísť pozrieť množstvo motoriek, ale i úvod spanilej jazdy, ktorá začínala práve v areáli zámku. No v prvom rade je to kvantum nádherných motoriek, zábava. Jedná sa hlavne o spanilú jazdu, kde si po ceste pozrieme vlastne celé okolie Holíča a celého okresu. Počas už spomínanej spanilej jazdy si motorkárov mohli vychutnať nielen Holíčania, ale i všetci obyvatelia okresov Skalica a Senica. Počas celej jazdy sa mohli i účastníci tejto jazdy nielen zabaviť, ale vychutnať si i krásy našich okresov. Celá spanilá jazda vlastne pôjde dvomi okresmi, Skalickým a Senickým, kde vlastne začneme tu na Holíčskom zámku sa odštartuje, pôjde sa vlastne cez Radimov, Unín na Petrovú Ves, odtiaľ sa prechádza do Senického okresu a to sa bude Šaštín, Borský Mikuláš, Koválok, Smrdáky a tady sa budeme vrácať vlastne na Radošovce, Mokrý Haj, Skalicu a naspäť sem. Okruh by mal mať 77 km, pôjde sa plynulo podľa cestných pravidel cestnej premávky samozrejme. V tomto nám vyšla aj v ústretí polícia, okresné riaditeľstvo, obvodné oddelenie, mestská polícia, ktorí nám pomáhajú uzatvárať vlastne celú tú cestu. Po návrate zo spanilej jazdy bolo pre všetkých pripravené občerstvenie a pestrá zábava. Okrem toho sa mohli návštevníci tešiť i na Rádio 66. Spolupracujeme už nejakú dobu s vlastne českým rádiom, internetovým Rádio 66, ktoré sa zameria vlastne na tú legendárnu Road 66 a vlastne ten americký celkový spôsob života. Čiže v rámci nejakej spolupráce, ktorú spolu máme, tak bude naživo vysielať dotiaľ to. Ľudia tu budú robiť sa rozhovory s ľuďmi, ľudia si môžu nechať zahrať naživo, čo chcú vlastne. Vstupy živé budú do rádia telefonické a v podstate bude to miesto DJ a bude mať rádio tu. Thank you.